Takže už si na kamere. Neviem, prečo sa mi nechce spustiť toto. Tento CarPlay. Počkaj. Dobre, dáme rukavice a ideme. OK, start. Tuto pôjdeme, tuto takto. Tam komunikáciu medzi sebou nemáme, ale však... Nejaký problém, tak si nastavím. No, však presne. To ja nepredpokladám. The time in Bakoliako. We are just starting the ride on the highway or so we are 60 kilometers on the asphalt, and then we will start the TED, which I did already I think twice. Tá tvoja motorka má taký kultúrny chod.
si videl? Jelenice už prebehli cez cestu, treba dávať pozor. Ja som zahliadol, ale už len... Normálne predo mňou, ja som už radšej pribrzdil. Si ich videl? No, ako predo mňou predbehli. Ja som videl jednu rič som videl. Ja? Normálne 3 išli, tak som spomenul, lebo náhodou môže ísť ďalšia a normálne trafí. Not so much talking in English because I'm a Slovakian buddy. So let's see what I will give to the video. Okay, straight. Oh fuck. Tu som prvýkrát išiel, rozbehnutý, že krása, a teraz v panike dole. Nechceš tam ísť? Čo? Tam ideme? No však aj ideme. Však to som hovoril, to je ten zjazd. To je ten zjazd. Ale v pohode. To ako není, akože to len môžeš pustiť, lebo dá sa hore vybehnúť v pohode. Moc nebrzdí a len tak jemnúčko a ide to. Pocitovo to je svinia, presne. Ale akože najhoršie, ja som ako vbehol do tých, ty si šiel trošku lepšie, lebo ja som vbehol do tých kolají a v tej kolaji som išiel a tam treba balansovať, aby človeka to... Ja normálne neverím, akože tá prvá tretina bola zlá, potom už to nejak... Áno. Na to si treba zvyknúť asi. Áno, hej, však to presne. To je také, že nepoznané, že... Presne. Tak ako ja to idem tretíkrát, takže vieš. Hlavne je to dlhé. Toto sa dá ísť buď rýchlo, alebo to potom úplne pomaly. Úplne len krokom. No. A toto je taký najhorší zjazd a potom už je len ten taký dlhý výjazd, ten ako treba ísť, lebo tam sa človek ťažko akože pohne, ale... A to je všetko a tam môžeme prípadne zastaviť, ako tam hore je veľmi pekná lúčka a tak sa napiť zase a tak.
zase idem na prd. Tam sme ale ísť. Buddy is coming. Ten výjazd dlhý je ten hore. Vidíš tamto vpredu? To je ten dlhý výjazd, relatívne strmý. No. Tuto zbehneme dole. Tuto je to trošku také, treba dávať pozor, lebo sú trojité, tam ako chodím pomaly. Ale potom treba normálne, mne to zvládne pekne dvojka a len ísť hore, len momentum. Mám na výber? Nemáš. Akože hore, aj keď ti to láhne tá motorka, tak mi odskočíš a necháš ju tak. Áno, ale toto je horšie. Sme hore? No. No vidíš. Je to také rozbité, treba dávať pozor. Ale zopárkrát som mal na mále, lebo... To treba vyslovene motorku nechať pod sebou tancovať. Lebo to ti odskočí a v tom momente, keď ti koleso odskočí na bok, tak to je akurát môžeš... Ale tak, keď človek je na stojáka, to je super. Tuto kúsok ďalej môžeme zastaviť a... Ježišmaria, toto nasledovanie. No, to je krásne, to je. Jak sa ľúbilo? Paráda. Na toto, kým som došiel, prvýkrát som tu behal jak Fredka, že jak sa dostanem sem. A nakoniec som to nejak našiel, ale tak... Chvála Bohu, že to pamätám.
to. Dobre? Trošku akože tuto sem tam sa pomýlim, sem tam akože... Nevadí, ale sa vráť. Niektoré úseky, to je už tretia verzia. Lebo to je... Stačí, že ideš správny smer, No. lebo ty sa vieš vždycky napojiť, vrátiť. Áno, lebo ja to vidím, presne. Beautiful. Very nice country here. Toto je paráda normálne. Čo sú toto za zeliny? Niekde v savane. No presne, toto je akože to je úplne iná krajina. Aj tade to normálne tade, ale aj tade toto ide.
patrí sa aspoň raz. Aj som si ohol brzdu. Á, dobre, počkaj, tak to môžeme poriešiť hneď. Nemusíme to riešiť, len ja to musím vydýchať, lebo som to... Lebo ja mám páku. Ledoval som to dvihol, vieš, lebo to zrovna mi to padlo takto dole. Vieš čo, lebo ja Ja akože... úplne debil, ešte som si na tú zasrať tú dal. No, toto je akože, toto je tiež akože veľmi blbý. Ja sa musím vydýchať, lebo ja som tu proste, vieš, proste zadné koleso mi, ja vlastne Áno. neviem, niečo mi tu padlo. Hej, no ja som, kade som ja išiel, ani neviem Možno kade. cez to prešiel rovno. Asi, hej. No tak ja som si vybral túto stopu a netrafil som sa. Áno, ja som išiel cestou, lebo to... Hej. Jej, bože. Už som videl, lebo už viem, že jak si za mnou a už som vedel, že sa niečo stalo. Hej. Nie si vôbec. Jak som tam išiel? Ja som tam ležal. Nijak sa ti podarilo lahnúť, že si nelahol. Lakeň máš akurát trošku, ale akože ako vyzeráš čistý. Ja nechápem, že ja som vyliezol z toho blata. Otoď sa ešte, prosím ťa. Ako? Otoď sa. Nie si úplne čistý. Jak som tam ležal? Ja som tam ležal. Ale... Doma tam dole a... Jasne. Či som išiel tady? Ty si mi to rozril? Áno. Dobre, Dan. No lebo chod tam, otoď sa a ukáž mi to, jak si to prešiel. No vieš čo, radšej. Nebudeme pokúšať. Takto. Tak, dozadu. Lebo sa na mňa nepadneš. Hej. To je už dobre. To už, Môžem vypadnúť, ne? to už v pohode. Jaj. Dobre?
I will end in Bakoniako. It's 10 minutes to 3. I think this is a very good time because my buddy will go back home on motorbike. It's another like almost 2 hours ride, so it's quite a lot. Si otvoríme? Prejdeme, čo? A nič si otvára. Máš pravdu. Neviem, čo to znamená. Nem tu dom. Ako je tvoja maďarčina? Ako? Tvoja maďarčina? Taká je tvoja. Možno. Vieš, ako ja mám mamku, polovičnú Maďarku vlastne. Ale tak to už... No, tady to. Uvidíme. Och, bože. A predstav si, že takto to musíš spraviť tak 30 krát za deň. Oh, fuck. Ďalšia bránečka. Ty. Nie, v pohode, v pohode. So, there is the electric fence. And unfortunately we can unhook the 2 wires and go through. Last meters.
Tak, dobro došli.